Ahojte, ja sa volám Milan Poliak, bývam tu v okolí Bratislavy a učím v Bratislave bojové umenia. Konkrétne systém Igaryu Kenpo Karate, ktorý sa vyučuje v škole Dokan. Mám 4. dan a takisto aj iné technické stupne z rôznych iných bojových systémov, ale myslím si, že toto bude dosť postačujúce. Tak, ja som sa dostal k bojovým umeniam pomocou takisto ako každý iný človek, to znamená, že pomocou filmov interesovali ma takí herci ako bol Jackie Chan, Bruce Lee, Jet Li a rôzni ďalší, ktoré točili rôzne zaujímavé filmy o samurajoch a takýchto ľuďoch, ale taký najúdernejší bod môjho života bol vlastne, keď som sa dostával rôzne na gala programy, kde vlastne vystupovali rôzni uznávaní majstri, kde som vlastne zavnímal hlavnú jednu vetu, ktorá mi zmenila celý život, práca sám so sebou a teda na samom sebe. Naša škola sa volá Dokan, učíme systém Igaryu Kenpo Karate. Je to systém nový, ktorý združuje dva systémy Gojiru a Shotokan Kenpo Karate, ale hlavne tú hĺbku, to znamená, že aj patríme medzi školy, ktorá zužuje okruh, kde dokážeme vlastne rozšifrovať rôzne formy, rôzne kihonida a bunkai. Učia sa u nás systémy ako je ninjutsu, kobudo, učí sa u nás kyudo, učí sa u nás sebaobrana, jujitsu, Gracie Academy, učí sa u nás tai chi, qigong. Sú to systémy, ktoré jednak sú nadväzné na seba a veľmi úzko spolu súvisia. Čo sa týka ninjutsu, tomu sa troška dostanem teraz. Ninjutsu je systém, ktorý vlastne z historického hľadiska vychovával rôznych ľudí, to znamená rôzne rodiny sa tomuto systému venovali a učili sa vlastne spôsoby, ako veľmi rýchlo zneškodniť súpera. Boli to veľmi dobrí bojovníci jednak so zbraňou, ale nielen so zbraňou, samozrejme aj s holými rukami. To znamená, že vedeli praktiky škrtiace rôzne, vedeli takisto nejaké činna, to znamená páky, lámacie techniky, znehybňovacie techniky a takisto vedeli rôzne tajné techniky, ktoré spôsobili alebo pôsobia na vlastne tej vnútornej báze, to znamená intuíciou a nevedcami. Takže v našej škole, alebo tento systém Igaryu Kenpo Karate je hlavne založený na budo, to znamená, že v budo fungujú pravidlá, ktoré sa nazývajú dojokan. A tieto pravidlá vlastne určujú, že v podstate nevychovávame rôznych majstrov v poražaní rôznych iných súperov, ani nejakých v súťažiach, ale je to vlastne skôr výuka a tvrdá praktika hlavne na sebe samom, to znamená, že je to otočená pozornosť smerom dovnútra. Ak by ste mali záujem spoznať sami seba a vlastne umenie bojových umení, tak môžete nás navštíviť, cvičíme v Bratislave, v Ružinove, v Krasňanoch a v Petržalke. V pláne je Dubravka. Samozrejme máme tréningy pre deti a pokiaľ ste není priamo z Bratislavy, cvičíme aj v Kysuckom meste, v Žiline, v Martine. Takisto by som chcel pozdraviť a hlavne spomenúť môjho kolegu Roberta Maňaka, ktorý trénuje a má na starosti Žilinu a Martin. Takže ak máte záujem, nájdete nás v týchto mestách a bližšie informácie nájdete na www.dokan.sk.